Koncom 90. rokov napísala americká autorka indického pôvodu knihu s názvom Kráľovna korenia, ktorá vyšla v češtine pod názvom Vládkyne koření, avšak táto kniha je už vypredaná a preto ju čítam teraz v angličtine a v elektronickej podobe. V roku 2005 bol natočený film s rovnakým názvom, ktorý ste asi už aj videli, pretože je to pomerne známy romantický film o krásnej Indke, ktorá sa zamiluje do amerického architekta. Ona má taký bazárik s korením, kde pomáha a radí ľuďom, predáva koreniny a rôzne liečivé zmesy. No a práve tento film ma očaril kedysi dávno, ale teraz ma pritiahla tá kniha, ktorá je stokrát lepšia. Prvá zvláštnosť je, že keď som ju začala čítať, vôbec som nemala nejakú tú tendenciu si predstavovať tých predstaviteľov tak, ako boli stvárnení v tom filme, teda tých hercov, alebo aj tú hlavnú postavu. Úplne si všetko predstavujem po novom a to sa mi ešte nikdy nestalo. Keď som videla vždy film ako prvý, tak ma to potom veľmi ovplyvnilo pri čítaní knihy, ale tuto je to presne naopak, takže to je veľmi očarujúce, že môžem sa úplne ponoriť do toho čítania a nechať sa tým textom, tým dejom niekam zaviesť do toho imaginárneho sveta a nechať to na seba plne pôsobiť bez toho vplyvu toho filmu. Čítam zatiaľ iba krátko túto knihu, takže asi nejakých 13% mám prečítaných. Je to v angličtine, ide mi to pomalšie, ale je to veľmi dobre písané. Ten štýl písania je veľmi taký rozprávkový, mystický a zároveň je tam cítiť hĺbka duchovného života ženy a múdrosti, takej vedomej ženy, starej ženy. To sa mi na tom páči, takéto prelínanie rozprávky a určitej múdrosti veku. A zároveň aj tej súčasnej reality, lebo autorka, teda hrdinka hlavná, žije v súčasnosti v Amerike. Takže je to, pre mňa je to zatiaľ úplne očarujúci príbeh, strhujúci a úplne ma to dostalo, preto o tom aj teraz natáčam, toto krátke audio. No a ďalšia vec, ktorá sa mi veľmi páči, je, že sú tam už na začiatku tej knihy opísané určité skúsenosti zo života tej hlavnej hrdinky, ktoré mne veľmi osobne pripomínajú ženské skúšky na ceste k určitému ženskému osvieteniu, životnému poznaniu. Sú tam také, nie je to tam tak priamo nejak podané, ale kto si určitými vecami už prešiel, tak sa v tom nájde. Je to veľmi archetypálne. Aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, tam celý ten príbeh má viacero rovín a viacero archetypálnych skúseností je tam opísaných veľmi takým rozprávkovým, jednoduchým spôsobom, mystickým. Takže ženy sa v tom určite nájdu. Ja si myslím, že tá kniha je písaná pre ženy. A veľmi, veľmi sa ma to dotklo a vtedy vo mne sa vynoril jeden citát, ktorý ku mne prišiel na základe toho, čo vyvolala vo mne táto kniha a ten citát znie: Konečné rozhodnutie je vždy láska. Konečné rozhodnutie je vždy láska. Alebo, že tým konečným rozhodnutím je vždy láska. No a to som iba na začiatku knihy, takže som zvedavá, čo bude ďalej. Teraz vám prečítam zo pár mojich výpiskov z tej knihy. Sú to preložené vety a myšlienky. Knihu čítam v angličtine, takže je to také, ale ten obsah sedí, ten základ. Takže vám zo pár riadkov prečítam teraz. Keď držím v ruke korenie, prehovára ku mne. Ten hlas je ako večer, ako začiatok všetkého sveta. Ale ona už sníma svoj šál a dáva mi ho okolo ramien, hebký a sivý ako hrdlo holubice a vôňa korenia, ktorá z neho stúpa, je ako tajomné poznanie, ktorému som sa vždy túžila naučiť.
Ty si jediná, v ktorej rukách korenie odpovedá. Teraz tu mám takú poznámku o čili, o koreni čili, alebo teda o čili papričkách. Céry, používajte ho iba ako poslednú možnosť. Je jednoduché zapáliť oheň, ale kto ho potom uhasí? Čili, po indicky lanka, dieťa ohňa, očista od zla, keď už niet inej cesty. Teraz niečo o škorici. Škorica, ničiteľne priateľov, ti dá silu. Silu, ktorá rastie v nohách, v ramenách a najviac v ústach, dokiaľ jedného dňa nezakričíš nie, tak nahlas, že ich to šokuje a zastaví. O, dnes som sa naučila, ako hlboko v ľudskom srdci leží márnivosť. Márnivosť, ktorá je ďalšou podobou strachu z toho, že nebudeme milované. Ty sa budeš volať Aparajita, po kvete, ktorého nektár natretý na viečka vedie človeka k víťazstvu. Ty sa budeš volať Pia, po strome Pial, ktorého popol sa natiera na telo, aby priniesol života schopnosť. A ty, to vám už nepoviem, to je v knihe, to je tam už najdlhšie, to je potom o tej hlavnej hrdinke, ktorá sa volá Tylo a predstavuje vlastne sezam, sezamové semienko, ktoré má tiež svoje posolstvo. No a zatiaľ posledná myšlienka z toho kúsku, čo som prečítala, je tu ešte jedna, ktorú hlavná hrdinka samozrejme potom ešte oľutuje, alebo toto svoje vyhlásenie pochopí, že nie je možné dať nejak jednoznačne na celý život. A toto je, citujem hlavnú hrdinku. Nepotrebujem úbohého smrteľníka, aby ma miloval. No, čo dodať? Sme len na začiatku knihy, neskôr príde aj ten úbohý smrteľník v podobe amerického architekta, ktorý to tam celé zapletie. Teda v tom filme bol americký architekt, tak asi aj tu niečo podobné, som zvedavá. Tak možno ešte natočím nejaké audio. Zatiaľ toľko.